Mám rád výzvy, tak vidí svoj nástup do pozície hlavného trénera MFK Dolný Kubín Marco Raggini zo San Marina. Pod jeho vedením sa dolnokubinskí futbalisti poprvýkrát postavili na trávu v nedeľu v zápase proti FC Lokomotíva Košice. I like the challenge, and I stay in the past in the several places abroad, and I like this kind of football. Marco Raggini je držiteľom najvyššej trénerskej licencie UEFA Pro. Pred nástupom do Dolného Kubína viedol mužstva v Taliansku, vo Švajčiarsku, na Litve i v Holandsku. We have some problem, I think physical problem at the beginning, and the second we need some players because we don't have a lot of players and need if possible another striker and another play in the right side, and I need another defense on the left side. It's not easy, but step by step I'm sure we built a good team for Dolný Kubín. Z cudzincov v tíme okrem kouča pôsobia aj dvaja Taliani. Niekdajší tréner Pavol Bača ostáva vo futbalovom klube v pozícii asistenta. Zápas proti Košiciam domáci vyhrali s prehľadom 3-0. Vzhľadom na množstvo premárnených príležitostí by výsledok mohol byť ešte ďaleko priaznivejší.